Ponúkame na prenájom priestor o celkovej užitkovej ploche 594 m2, ktorý sa nachádza na druhom poschodí v objekte na Rožňavskej ulici, v biznis centre, ktoré má celkovo 6 podlaží. A poďme si tento priestor predstaviť, ukázať a opísať, z koľkých miestností sa skladá a čo všetko tento priestor ponúka. Tento samostatný priestor sa skladá zo 7 samostatných kancelárií, skladu, kuchynky a jednoho veľkého open spaceu. Tak poďme si pozrieť najskôr ten veľký open space. Tu, aby sme videli, tuto je vstup do priestoru. Priestor je kompletne vymalovaný, koberce sú niekde vymenené, niekde vyčistené, je veľmi pekný, čistý, voňavý. V rámci samozrejme stropu budú doplňané nové fancoilové jednotky, ktoré kúria, chladia. Podlahy sú floorboxy, dvojité. Tento veľký open space má veľmi veľa prírodného svetla. Je by som povedal, fasády tvoria gro tohto priestoru s tým, že je prepojený do samostatných miestností, ako napríklad táto, ktorá môže slúžiť ako taká veľká zasadacia miestnosť. Samozrejme súčasťou každej kancelárie sú stropné klimatizačné fancoily, vzduchotechnika, floorboxy. Tento veľký open space je priamo presklenou fasádou prepojený s ďalšou kanceláriou, ktorá môže slúžiť pre vedenie spoločnosti alebo pre manažerská kancelária. Tu je priamo výhľad na Rožňavskú ulicu. Sú aj parkovacie možnosti priamo pred budovou, čo je tá cestanica OMV, a tu je štvorbudová Rožňavská ulica. Poďme si ďalej pozrieť tento priestor, čiže toto je ten veľký open space, ktorý sa tiahne už od vstupu do tohto samostatného kancelárskeho traktu. Toalety sú na chodbe, zvlášť muži, zvlášť ženy, nie sú súčasťou tohto priestoru. I hneď ďalej sú vedľa, je chodba. A tu sa dostávame tu je samostatná kancelária. Tuto, ako som spomínal, že súčasťou je taký minisklad príručný. Je to taký delený alebo priestor, ktorý predošlý nájomca si prispôsobil pre vlastné potreby a požiadavky. Tu je samostatná ďalšia kancelária, jedna z tých 7. Tu je ďalšia. Môžete vidieť, že každá tá kancelária má dostatočný prísun denného svetla. Tu je ďalšia kancelária, ktorá má dokonca aj výstup na samostatnú terasu, ktorá je súčasťou tohto priestoru. Tu môžeme sa pozrieť na terasu, ako aj výhľady. Súčasťou tohto biznis centra je aj kantína, ktorá sa nachádza na prvom poschodí a taktiež aj majiteľ a prevádzkovateľ budovy pravidelne využíva služby takýchto mobilných gastro príležitosti a každý čas alebo každé obdobie, každý mesiac strieda tieto príležitosti, aby mali zamestnanci v rámci tohto biznis centra možnosť využívať okrem tejto kantíny, kde veľmi dobre mimochodom varia aj iné služby, ako napríklad rôzne burgere, palacinky. Čiže pokračujeme v obhliadke tohto priestoru. Čiže ako môžete vidieť, toto je ďalšia jedna z tých kancelárií. Čo sa týka stropu, nech vás nevyrušujú tie prázdne miesta. Tie budú samozrejme doplnené, novo dodané fancoilové jednotky. Tu sa opäť vraciame späť, čiže naľavo jedna kancelária, samostatná druhá, oproti je kde sú tie presklené okna tretia, tu je ten miniskladík, tu je vstup, ktorým sme sa dostali do priestoru. Tu je taký veľký vstup, kde môže byť recepcia. No a tu sa už dostávame potom do takého pravého krídla tohto priestoru, kde je opäť samostatná jedna veľká kancelária, ďalšia samostatná kancelária.
Tu oproti hneď je taká veľká kuchynka s jedálňou. A tu sa dostávame do tej jednak zasadačky, čo sme boli pozerať, hneď z toho open spaceu, čiže prístup je aj z jednej, aj z druhej strany do tejto zasadačky. A potom je tá manažerská kancelária, ktorú sme nazvali, ktorá je presklenou fasádou prepojená jednak s veľkým open spaceom a jednak aj so vstupnou tou časťou, ktorou sa dá prísť do tohto traktu. Toalety sú, ako som spomínal, i hneď vedľa na chodbe. V prípade doplňujúcich informácií alebo dohodnutia si obhliadky sme vám k dispozícii.